Ahoj Ahoj Arpad. A vítam aj našich divákov a poslucháčov a... Diváčky a poslucháčky. Ktorých zaujíma, o čom mudrujú dvaja politickí komentátori, keď spolu miešajú kávu. Oproti mne sedí Peter Tkačenko, komentátor denníka ZME a ja som Arpad Čoltes, komentátor televízie. Joj. Máme za sebou taký menej výživný týždeň mi príde. Záleží, ako sa na to pozeráš. Mne sa zdá, že toho zase nebolo, že, že doslova málo. V parlamente zúria síce legislatívne smršte nejaké, ale... To, áno, tak to parlament nezasadá teraz. To teraz... len kvôli tomu, že bol termín na podanie poslaneckých, na, alebo teda návrhov zákonov do parlamentu, tak teraz sme také... videli všeličo. Je to také menej e, nápínavé, keď sa to tam priamo nedieje v pléne... Dočkaj, v budúci týždeň už budeme môcť porozprávať sa aj o tom, čo sa dialo v pléne. Ale my nevieme, čo sa udeje, kým tu sedíme, lebo minulý týždeň to bolo presne tak, že my sme tu mudrovali o tom, ako sa ľudia, kde si v progresívnom Slovensku dočista, zbláznili a oni sa pod vplyvom zlého počasia na poslednú chvíľu spametali. Ja si myslím, že nie je pod vplyvom zlého počasia. Oni tvrdia, že trošku ich schladil sviežiarný dážď a oni nehovoria, že prišli k rozumu, lebo oni teda nepripúšťajú, že im odišiel, ale... No, tak nejako. Takto pre, pre tie diváčky a poslucháčky, ktoré nás trebárs nepočúvali minulý týždeň. My sme tu pred týždňom o tomto čase rozprávali. Ako ty si povedal, že Mm. o e, nie najlepšom nápade prísť demonstratívnym, manifestačným spôsobom na námestie podporiť hlavu štátu. A sme sa z toho trochu vysmievali, lebo teda počasie tomu aj dosť neprijalo, takže hrozilo, že to vyznie celé dosť rozpačito. No ale kým my sme tu donahrávali, e, tak sa veci úplne zmenili, čiže my sme rozprávali o niečom, čo sa nemohlo ani udiať, pretože asi zhruba 11-15 my sa tu začíname rozprávať o 11. Na, na Facebooku zverejnili, že pre nepriazeň počasia sa zhromaždenie ruší. Zákerne čakali, kým budeme sedieť v štúdiu. Vieš čo, nemyslím si to doslova, ale naozaj toľkokrát sa nám to už stalo, že, že sme rozprávali o niečom, čo sa práve dialo. A, a naozaj, že aj v uplynulých týždňoch viackrát by sme to vedeli pomenovať. Že je, je to zaujímavé, povedzme, že je to zaujímavá zhoda okolností. Nemyslím si, že nám to... Zatiaľ si nemyslím, že by nám to robili doslova na schvál. No, nejak tam prišli k rozumu, to počasie použili ako zámienku, nazdávam sa ja, lebo... Hmm nevidím, že by chystali ďalšie zhromaždenie, vie, že už sa upravilo počasie a keďže je to taký dôležitý akt, oni sa tvárili, že je to dôležité, veď len tak by si nerobil tento typ zhromaždenia. Nie, oni proste odvtedy močia. Chcem byť vlastne aj ja trochu veľkorysý, nie až takto rozmazávať. V podstate tiežme sa z toho, že trochu prišli k rozumu, alebo si uvedomili, čo to proste vymysleli. Ja by som nebol až taký zhovievalý, lebo celá tá na, že to úplne teraz byť až taký celá tá úplne tupá, stupidná akcia, že poďme pani prezidentke zatlieskať pred palác, ako keby to bola nejaká Instagramová influencerka, ktorá sa zrútila z toho, že nemá dosť lajkov na profile, čo je, že neuveriteľ, že odporne, že ponižujúce voči hlave štátu, podľa mňa, Súhlasím s tebou. Z nej, my sme to tu pomenovali. Áno, my sme to tu vysvetlili, že s čím máme najväčší problém, že vlastne znižujú jej vážnosť a z nej robia nejakú nesvojprávnu našu Zuzánku, ktorú musíme veľa tľapkať po pleci, aby znova kandidovala. Aby nebola smutná. A, tak, no. Áno, a, a, aby sa nám z toho nezrútila, že koľko ľudí o nej píše škaredé veci po Facebookoch. Podotýkam, že ani nie nevtlačí, lebo ona je stále ešte relatívne ju šetria aj kolegovia. Ešte sú stále také... Nie je úplne v móde kritizovať prezidentku. To úplne súhlasím. Čiže toto je úplne tupý nápad. Myslím si, že ty si veľmi dobre vtedy tráfil klinec po hlavičke, že oni ako keby sa tak chceli, že vyhrievať v odlesku jej slávy, lebo inak oni by chceli, aby kandidovala, alebo teraz to tvrdia, že treba ju podporiť, aby, aby sa ona cítila silná a sebavedomá ale podľa mňa jej nerobia dobrú službu, keď neustále pripomínajú, že veď to je naša bývalá podpredsednička, ktorá odišla robiť nadstranickú hlavu štátu. A to ja som si nie istý. A teraz to, to nie je, že tvrdím niečo, lebo nikdy som o tým nerozmýšľal v tejto rovine, ale nemám pocit na že oni by toto nejakým nejako intenzívnejšie zdôrazňovali, že je to ich bývalá podpredsednička. Ja tak, som, to že, že sa nej? Explicitne explicitne som to počul takto, explicitne som to počul takto sformulovať, neviem, či ne predsedu progresívneho Slovenska. Ne, nehovorím, že to nikdy nezaznelo, alebo nemohlo zaznieť, ale že to nevnímam ako nejaký t trvalý... Uh, trvalý spôsob komunikácie voči verejnosti. Asi to občas zaznie, veď prečo by nie, ale nezdá sa mi, že by to forsírovali, že naša bývalá podpredsednička alebo naša bývalá členka je ja hlava som to, štátu. Ja som to práve veľmi dlho nepočul. Neviem, či som to vôbec niekedy počul, odkedy sa ona stala prezidentkou, že oni keby rešpektovali, že odišla do prezidentskej kampane, bola zvolená, už to nie je naša Zuzanka, už je to hlava štátu a teraz ako keby sa k tomu konceptu vrátili možno, že to je jedna z tých slamiek, ktoré vidia a sa ju snažia chytiť, aby sa úplne neutopili, ale mne príde veľmi nebezpečný celkové ten ich spôsob myslenia, že naozaj prvomajová manifestácia v úvodzovkách, je, že, lebo oni tvrdia, že toto je odpoveď na protesty, že keď tam boli tie davy škaredých ľudí, ktorí po nej bliakali škaredé veci, ako dobre, môžu si o tom myslieť čokoľvek, ale protest je normálnou súčasťou života v demokracii, keď sa niekomu nepáči, má právo priznať námestie, keď sa to tam zorganizuje, ohlási a normálne si povedať svoje. Ocenil by som kultúrnejšiu formu, ale kým to nie sú otvorené výzvy k násiliu, ja mám v tomto osobne naozaj ten postoj, že môžu. Prepač, tu ti skočím do reči. Mne sa zdá, že demonstrácia, ona z podstaty veci musí byť trochu akože niekomu nepríjemná, nejakým zmyslom provokatívna a tak vie, že, že demonstrovať tak, aby si to vlastne nikto nevšimol a, a nikoho sa to nedotklo, to sa mi zdá, že v rozpore s hlavnou myšlienkou protestu. Prepač, chcel ale, ale som to sa bolo, že Rozumiem tomu, keď niekto vyzýva ľudí, aby prišli, lebo to je, že preto sa to volá, že, protest, že protestuješ proti niečomu. Ale oni v podstate pozývali ako keby na manifestáciu, že ty prídeš manifestovať svoju podporu niekomu. Toto sa podľa mňa organizuje naozaj len v totalitných režimoch. Zájame Čím nechcem o... povedať, že oni teraz majú, že vyslovene, že uvažovanie e, dynastie Kimovcov alebo niečo podobné. Ale niekto by mi mal vysvetliť, že e, oslavovať chodíme celebrity významných alebo hokejistov a futbalistov a taká. športovcov, spevákov, umelcov. Tam, kde môžeš byť fanúšikom, že, že, ho ľúbiš, lebo sa ti veľmi páči, ako vyzerá, čo robí. To ale toto, to pre politikov, to je úplná zvrhlosť. Politik predsa nie je celebrita. Nemal by byť. Už s tebou súhlasím a, a asi chcem byť veľkorísejší ako ty vočiním, lebo sa mi zdá, že to nahulákané na nich bolo za to dosť. Nie, že by neprávom, ale zdalo sa mi, že dosť a vyzerá to, že to v nejakej miere pochopili, veď... Pravím, žiadnu ďalšiu manifestáciu tohto typu nechystajú snažia sa aby to prešlo mlčaním nemusíme im vyhovieť úplne ale môžeme v nejakej miere akože brať na vedomie že sa trochu poučili ja si toto vykladám ako ich snahu no isté že vyhrievať sa v odlesku slávy prezidentky ale špecificky v prípade PS lebo sa mi zdá a aj mi to tlmočili niektorí ľudia, buď priamo z prostredia, alebo okolia PS, že oni vlastne nechcú príliš sa vystavovať. Hej? Lebo oni, keď, keď ich je príliš vidno a veľa rozprávajú, tak si nepomáhajú. Hej? Takže oni sa snažia vlastne byť tak ticho, vlastne, keď to poviem vulgárne, nič nerobiť, ako sa vraví. Dávať to na pelého. To som Aj keď povedal, vidíme, že, ako to nefunguje. Že, že, že to nie je celkom Pelegrín. Pelegrini naozaj niečo robí. Potom sa k tomu dostaneme. Aj som to tu viackrát draval. To je niečo iné. Pelegrini je ako keby, že vajata víš, že nevie zaujať jednoznačnú pozíciu, ale oni chcú, že močať. Oni vlastne, oni zaujímajú jednoznačné pozície, ale močky, tak aby si to nikto nevšimol. No ale zase si vravia, že niečo by si akože robiť mal, tak si zvolili toto, čo považovali za vlastne úplne neškodné. Veď pani prezidentka je v okruhu ich voličov vysoko obľúbená. Čiže si povedali, že to je vlastne úplne bezrizikový podnik. To je moja interpretácia. Nie, nie že by som mal takú informáciu, ale predpokladám, že, že takto rozmýšľali, že niečo potrebujeme urobiť a, a, toto je niečo a nehrozí nám z toho žiadne riziko. Hej, že, že e, žiadny hojsík tam nenavrhne, ja neviem, e, zákaz potravy alebo zákaz mesa, alebo niečo. Hej. Čiže takto si to vyrátali podľa mňa no, a prepočítali sa, tak, tak budú zasa vymýšľať niečo iné. Ja z nich začínam mať trošičku aj obavu, práve preto, lebo oni sú ťažko čitateľní tým, že nič nehovoria, v podstate nič nerobia, oni presne prečítali, že vždy, keď otvoríme ústa, nám idú dole preferencie len to má nejakú svoju príčinu, že vždy, vždy, keď otvoria ústa, idú dole preferencie a oni namiesto toho, aby začali rozmýšľať vecne nad tým, že čo by sme možno mali robiť inak, aby nám preferencie rástli, tak radšej nerobia nič. Možno na tým a... aj rozmýšľajú, len ešte sa im nepodarilo to zmeniť. Ja, ja sa obávam, že oni tak ako, odkedy vlastne sa Zuzana Čaputová stala hlavou štátu, tak oni ako keby tak nejakže politicky, mne to príde naozaj, že degenerujú vo vnútri. Tá strana ako keby upadala a aby sa z nich nestalo také oľano bez Matoviča čoskoro. A hlavne v tom zmysle, že ľudia si do nich môžu premietnúť akúkoľvek svoju predstavu a môžu im aj nahádzať hlasy, ale že by boli veľmi nemilo prekvapení, keby potom prišlo na to, že aké budú oni povedzme navrhovať zákony. Už, alebo čo budú ja mám, reálne v tej politike robiť? To ja mám voči nim veľa výhrad, ale tento typ nie. Ešte jednu poznámku som chcel, som si tu napísal. Ty si spomínal, že sa chytajú slamky a tak to sa mi zdá, že im kryjúdi, že oni sa teraz nemajú prečo akože chytať slamky. Oni nie sú v takom tom, že ohrození 5% hranicou alebo v nejakej krutej defenzíve, alebo tak oni preferenčne sú tretia najsilnejšia strana. V už v ostatných voľbách boli favoriti? Neboli favoriti vtedy, už to, to naozaj... Pol roka pred voľbami, neviem, či... Pol roka možno, Ešte nevyzerali áno. ako favoriti a sme pol roka pred voľbami. Chcem povedať, že teraz... Však ale ani vtedy sme nehovorili, nehovorili, o nejakých slamkách, čiže ani, ani teraz by som nehovoril, respektíve minimálne mentálne to tak nemajú v hlave, hej, že, že sú v panike, že teraz musíme niečo robiť, lebo nám hrozí toto, tamto a hento. A potom k tomu Matovičovi, no ja teda o progresívnom Slovensku viem šeličo nepekné povedať a aj sa mi to občas stáva, ale toto by som im neurobil. Môžeš voči ich hodnotám, ideológii, preferenciám mať výhrady, ale sú známe, podľa mňa zrozumiteľné, tí ľudia, ktorí tam sú sa na tom do veľkej miery zhodujú. Nie je to proste taká zbierka z prostosti ako Oľano. Sú to aj väčšinou normálni ľudia. V zmysle nie je naozaj tie osobitne kvalifikované osobnosti, čo sú proste že väčšinou úplní nevoľníci Igora Matoviča. Alebo proste odídu potom, keď už si povedia, že toho je veľa a celé sa to zrúti. Nič z tohto, alebo v ničom z tohto sa podľa mňa progresívne Slovensko na Oľano a, a na Igora Matoviča špecificky už teda... Tu som vôbec povedal, nepodobá. že Oľano bez Igora Matoviča. OK, e, tak, tak toto dám nabok. E, samozrejme, že po voľbách sú štandardne ľudia zo svojich zástupcov sklamaní, to sa podľa mňa nevyhne ani progresívnemu Slovensku, ak napríklad získajú 13-14% a povedzme ešte, keby sa dostali do vlády, tak potom už je to samozrejme, že, že ľudia budú sklamaní, ale bude to úplne iný typ poprvé sklamania a, a iný typ ako keby nie dokonalej politiky než Oľano. Oľano to je že, absolútne bezprizorný, antidemokratický, nezodpovedný masaker. Voči progresívnemu Slovensku môžeš mať výhrady, ale nie je to to, e, si myslím. Aby sa to tým nestalo, to som hovoril, že to tak, to tak upada a degeneruje a tiež mám občas nejaké signály tam z okolia, že ako to vyzerá vo vnútri. Myslím si, že to naozaj nevyzerá veľmi pekne, ale hlavne... Akú má mať volič motiváciu, voliť politikov, ktorí nie sú schopní otvoriť ústa a povedať niečo zrozumiteľné. To, to je pre mňa záhada a ja si myslím, že ich to dobehne. Ako sa bude priostrovať kampaň, oni budú musieť začať rozprávať nevyhnutne. No a potom uvidíme, že či, sa potrebu, či si potrebujú už teraz hľadať slamky alebo nie. Ja si myslím, že budú potrebovať veľkú veľkú otepku slamy, aby ich udržala nad vodou. Tu sa radšej nebudem ani stavovať, ani predvídať. Povedzme, že, že na teraz som... A... Mám silný stupeň presvedčenia, že tú parlamentnú hranicu zdolajú s relatívne veľkou rezervou, to znamená, že, že aspoň 3-4, že, že nebudú mať ten pocit existenčného ohrozenia. Samozrejme, že to môže vyplývať len z toho, že teraz vidím 14%, tak aký problém vie sa to samozrejme zmeniť niekto v tom bloku a muselo by to byť asi SAS, že, že, by nejakým dramatickým spôsobom narástli a tam tú hrozbu od SAS na teraz celkom nevidím. A čo možno už aj vytvára priestor, aby sme premostili na druhú tému. Oni aj silne vykrádajú voliča SAS, e to, na, na to máme nejaké dáta, e, že preberajú e, Richardovi Sulíkovi voličov. To aj vidíš na tom, ako sa to prelieva z jednej strany náhodou, <ský> to, to naozaj Ale... nebude náhoda uvidíme, veľa bude závisieť napríklad od toho, že koľko ľudí si nakoniec naozaj v tom čase volie povie, že to vôbec nemá zmysel, nepoviem to dať vôbec nikomu. Tu sme sa tu o tom rozprávali minule, že možno ani nepríde menej voličov, ale prídu úplne iní voliči k tým voľbám. Toto ich môže, to môže veľmi ovplyvniť ich volebný výsledok. Určite si teraz ani ja smrteľne vážne nemyslím, že sa vôbec nedostanú do parlamentu, lebo tento raz im stačí 5%. Napríklad že to by ich mohlo udržať nad vodou, že im už nebude chýbať tých 900 či 600 či koľko im malo. chýbalo. Ale dnes by som si už opatrne stavil malú sumu na to, že nebudú mať taký výsledok, aký majú teraz. Ale no, to je možné, že, že nenáplnia svoj potenciál, pretože to robia naozaj úplne zle. A ten, tento plán manifestácie bol skvelou manifestáciou toho, akým zlým spôsobom oni vôbec rozmýšľajú o politike, ako veľmi nerozumejú krajine, v ktorej chcú kandidovať, problémom tej krajiny, ľuďom v tej krajine. Je to ich slobodná voľba, sú to všetko dospelí a svoje právni ľudia a oni, dokonca väčšina z nich sa považuje za odborníkov, čiže nech sa im páči. Sú si, každý si je sám strojcom svojho nešťastia. Nech takto pokračujú. Ja tam naozaj nemám žiadne svoje žetóny emocionálne angažovaný. Nie som mi to jedno, ale možno by naozaj mali zvážiť, že či nechcú nájsť svoju stratenú odvahu napríklad, že prihlásiť sa. Lebo oni keby boli cieľene pracovali po celý ten čas tým, že máme nejaké hodnoty a napríklad by našli odvahu povedať, že my chceme byť ľavicová strana, že nenechali by si ukradnúť ľavicové hodnoty hlasom a smerom, ktorí vlastne žiadne nemajú, ale sa k ním pre zmenu hlásia, tak už mohli mať podľa mňa možno trochu iný elektorát, ale možno väčší, možno stabilnejší. Že oni, o, oni týmto, akí sú, lebo, lebo oni sú tiež takí vajataví, ako Pelegrini. Že oni sa nemajú sa o neho odvahu úplne verejne hlásiť ku všetkému, že náhlas a, a tlačiť na to. Sú niektoré témy, v ktorých áno, a to sú aj presne tie témy, na ktorých sa na Slovensku nevyhrávajú voľby. Sú síce dôležité, ale ty najprv musíš vyhrať voľby na niečom inom, aby si potom mohol presadzovať aj túto dôležitú agendu. Uf, to, to už je, o, o tom už nechcem na tomto mieste teraz takto uvažovať. Len som teda sa chcel vymedziť, že to, to im podľa mňa kryjúdi, podľa mňa tento typ pelegriniovskej vajatavosti u nich nevnímam vlastne vôbec, vo, zdá sa mi všetkom podstatnom, tie postoje sú na slovenské pomery dosť jednoznačné. Ja som tento týždeň akurát akože písal taký komentár, bol som trochu v núdzi, tak som písal o tom, že v Česku a v Nemecku chystajú vlastne už plnohodnotnú legalizáciu obchodu s marihuánou, samozrejme silne regulované, obmedzené, neviem čo, ale v zásade, že obchod už to nie je, že dekriminalizácia, že sa ten štát tvári, že nič také sa nedie a keď sa deje, tak, tak privriete oči ešte viac, ale proste naozajstný obchod. A som si vravel, že prečo napríklad nejaká strana, ktorá sa chce profilovať akože, že takáže ostrá, že vie aj, aj buchnúť, že prečo napríklad tohto sa nechytí. Č, čo ja nehovorím, že SAS to musí nutne urobiť, že, že držia sa len tej, len, tej kriminalizácie, a, ale aj to je na slovenské pomery pomerne odvážne. No a prečo si myslím, že nebudú mať že nebudú čeliť nejakej vážnej hrozbe. No, teraz už som skoro presvedčený, že sa neobjaví niečo ako Igor Mátovič, ktorý proste narastol zo 6 na 25 Čiže niečo musel zobrať aj progresívnemu Slovensku. Nevieme presne koľko, ale, ale proste tie čísla nepustia. Musel tam niečo vziať. A ich najväčší konkurent je SAS a, a tam na teraz nevidím dosť dobrý potenciál, aby im zobrali hlasy a využijem to ako prostriedok, aby som prešiel k ďalšej téme. Viem, že ty si sa motkal kde si po východe, tak si možno nesledoval verejnú debatu úplne najintenzívnejšie, ale objavila sa nám kauza tzv jedovatej alebo otrávenej alebo, alebo, niečo také ukrajinskej pšenice. Ja som túto kauzu zachytil v zárodku minulý víkend ma oslovili kolegovia z Talianska, ktorí sa ma na to pýtali a vtedy ešte bolo tých informácií tak poskromnejšie vyzeralo to, že zachytili nejakú jednu várku nejakého obilia, ktoré nebolo úplne v poriadku v nejakom konkrétnom mlyne, tak som napísal Talianom, lebo oni tam citovali nejaký nejaký post, tuším, alebo ne, ne, nejaký tak seriózny ukrajinský zdroj, ktorý ale to vyzeralo, takže to trochu fúkola prehnal v tom prvom texte, ale z dnešného pohľadu sa zdá, že ukrajinskí kolegovia mali už v tom okamihu lepšie informácie ako my tu na Slovensku. Áno, zdá sa, že podľa niektorých meraní, niektorých šarží sa nameralo zvýšená hranica nejakého rezidu a nejakého pesticídu, alebo ktorý čert to bol. Ono by to vlastne pred niekoľkými rokmi bolo aj v Európskej únii ešte legálne a v poriadku, ale nejak sa sprísnili normy. Čo sa stáva, ja teraz nechcem povedať, že, že keďže je to ukrajinské obilie, tak, tak neprihliadajme na ne, alebo hoďme ich do kanála, to, to netvrdím. Ale ten spôsob, akým sa toho chytili niektorí politici a špecificky politici, ktorí sa opoziční politici, ktorí sa cítia v núdzi, tak ten je až, až nechutný. A spomeniem tu dve mená, a to bude napríklad Peter Pellegrini, ktorý cíti, že, že mu ten Robert Fico naozaj robí zle a on sa musí nejakým spôsobom, slovo radikalizovať je asi silné, ale teda intenzívnejšie komunikovať. A napríklad náš tradičný Richard Sulík, ktorý proste... Peter Pellegrini a, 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 ľudia tam na tej strane spektra začali rozprávať presne, že o otrávenom a jedovatom obili, alebo tak, čo, čo sú proste naozaj, že iné to, to opisuje a, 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 budí to dojem niečoho iného, ako namerali sa zvýšená hodnota neviem čoho. Hej. Toto ma už obýšlo, ale možno by bolo dobre vysvetliť aj pozadie toho celého, že naozaj Ukrajinc, obilie, nesplňajú úplne kvalitatívne normy Európskej únie, aj preto je pomerne lácné lebo ho produkujú trochu iným spôsobom a dá sa vyprodukovať lepšie. To neviem, lácnejšie. že či splňa nejaké kva kvalitáty. Tam, tam je problém naozaj v nejakých tých používaných pesticídoch a neviem v nejakej chémii, teda, ktorá objektívne, že v Európskej únii to už takto robiť nesmieš na Ukrajine, ešte áno. Aha, okay. Je to lacnejšie, efektívnejšie, ale tým, že Ukrajina za začala mať problém s vývozom svojho obilia, tak vznikla dohoda, že cez územie Európskej únie sa prevezie ukrajinské obilia, bude chodiť do krajín, kde toto až tak veľmi nerieše, Afrika a podobne. A tuším, že poliaci Polskí farmári zrazu e, zistili, že pomerne veľké objemy toho lancného ukrajinského obilia zostávajú kde si tam u nich a vytláča to ich e, z podstaty veci drahší produkt z trhu a e, e, začali pobúrenie ačať, že takto by to teda nešlo sú druhovia že kde si na počiatku bola nejaká takto že úplne tradičná obchodná vojna, niekde, ne, ne, niekde nejaký zmrdík si zrátal na prstoch, že takto zarobím viac peniažkov a nejakým spôsobom to ukrajinské obilie Úlia, a začal ho púšťať do obehu tam, kde nemalo. To a pravdepodobne to miery... predpokladám, že to nebol Ukrajinec. Neviem, do akej miery legálne, alebo, alebo nielegálne, hej, že, že aký colný režim tam napríklad existuje, hej, že, či, či to obilie bolo určené len na reexport, alebo bolo aj v poriadku eh, ho tu predávať. Prostý fakt je, áno, začalo to v skutočnosti ako prax prostá, hej, neviem, či to nazvať obchodnou vojnou, ale proste F, agrobaróni alebo proste nejakí potravinoví e, lobbysti zása na druhý strane. Môže to byť, ako, že, ako ty vravíš, že, že, niečistým spôsobom sa to dostalo na trh, no tak tá, tá, druhá strana bez ohľadu na to, že, že či čistým alebo nie spôsobom e, začala jačať že, a, a chrániť si svoje hospodárske záujmy, keď to tak poviem. Tak. T toto vieš nejako, tomu rozumieť, môže sa ti to nepáčiť v jednom aspekte alebo v druhom môžeš byť viac alebo menej priaznivec m, bezcolného a na druhej strane ochrany európskeho hospodárskeho priestoru pred dovozom. Môžeme mať na to rôzne názory, ale veď toto je legitímna a normálna debata v zásade. Mali sme to tu tisíckrát o dovoze vlastne hoci čoho. A nakoniec aj o tých potravinárských normách. Tiež niektoré sa ti môžu zdať, že... Čo je vysoko nepotrebujeme. Vysokoodborná debata, do ktorej by som sa nikdy nepustil, pretože tam tam ťa pani Dunning a Kruger rozkopu na kašu okamžite. Presne tak. preto sa venujeme politike, aby sme nemuseli odborne rozumieť v zásade ničomu. Ja toto aj vôbec rád nechávam na regulačné orgány Európskej únie, Áno, čo je preto ešte dobre pre náš trh a čo už nie. Ale je to, je to, podľa mňa taká úplne normálna bežná situácia, ktorá sa dá riešiť úplne bežnými nástrojmi. Skontrolujeme, zistíme, že tieto hodnoty nesplňajú naše normy, ok, tak toto obilie sa nebude predávať. A normálne nie mu... niekam ďalej, nič sa nedeje. Že za tohto niekto chytia a začne kričať, že Ukrajinci išli otráviť Slovákov, alebo takto to nejak prebiehalo. A až, až tak doslova nie, že, že, by mali ambíciu niekoho otravovať, ale už keď použiješ proste tie slovné spojenia, hej, že otrávené obilie a ty vieš, že Mm, napríklad v tvojej časti spektra voličského je... Mm náklonnosť k pomoci Ukrajine a Ukrajincom a prejavom solidarity nie je veľká, tak proste spolitizuješ to obilie, hej, keď to poviem tak, tak rúkolapne, čo napríklad Peter Pellegrini, aspoň ja som jeho vníma, vnímal v tomto najintenzívnejšie ešte v nejakej časti tých na, takých proto-nacionalisticko-kresťanistických kruhov, asi som nepozeral moc tlačovky smeru, lebo od nich som to nezachytil, ale, ale čudoval by som sa, keby si to nechali ujsť, takže som si asi len chránil intelektuálnu integritu a, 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 a nedíval som sa na to. Trochu ma prekvapilo, akým spôsobom sa toho chytila SAS, lebo Richard Sulik, to neviem, či si zachytil, alebo teda tá strana, navrhla neviem, že kontrolovať pšenicu v nejakej, že intenzívnejšej miere a, a, a zakázať a, a dovoz, a respektíve používanie tej, tej pšenice, ale ešte, že aj kontroly, akože že priamo, že múky v mlynoch a pozor, že pečiva v potravinách. Ja to, to, neviem, to naozaj nie som odborník, ale že tu sa rozprávaš naozaj o nejakých, že, že neviem, mikrogramoch, hej, v tých tonách obilia niečoho a Neviem si naozaj predstaviť, že, že ako sa to meria proste v nejakom rožku v potravinách, že toto to si Richard Sulik proste on je povestný svojou láskou samozrejme k svojmu nedelnému teplému rožku, takže asi chce, aby bol dostatočne čistý a biely. Ale to sa mi zdá, že toto už trochu prepálili a aj preto, keď som toto videl, tak si vravím, že viete čo, že vy to progresívne Slovensko teda akože nezarežijete, keď budete takto sa prihovárať svojim voličom? No že toto, toto mi uniklo, ale ak to bol Richard Sulík, je to úplne v poriadku, lebo toto je autentický Richard No nikto iný s takýmto nápadom a nepríde, sa. A je úplne skvelé, že to robí, lebo aspoň sa každý môže slobodne rozhodnúť, že či naozaj e, si myslí, že keď ho nepostaví vedľa Igora Matoviča, že stále vyzerá ako príčetná voľba pre príčetného človeka. E, Peter Pellegrini je v tomto podľa mňa aj alarmujúci v istom zmysle, ale aj, aj tu sa ukazuje jeho politická impotencia, že on sa snaží toho Roberta Fica poraziť na ihrisku Roberta Fica namiesto toho, aby sa voči nemu aspoň trošku vymedzoval, že on, on, by sa nemal radikalizovať, keby chcel, lebo on by sa mohol stať alternatívou práve pre tých ľudí, ktorí nechcú, aby Robert Fico vládol. Ja by som si vedel predstaviť, že prídem k voľbám a poviem si, že PS určite nevyzerá ako tá strana, ktoré by som chcel dať v tomto okamihu, že krajinu, že, že oni to budú zachraňovať. Ani tam nevidím nikoho iného. Zároveň nechcem, aby Robert Fico rozdával karty no tak, e, s obrovským odporom a proti svojmu vedomiu a svedomiu a presvedčeniu. To nakoniec hodím tomu Pellegrinimu, že len aby nerozdával karty Fico, ale radšej Pellegrini. Keby bol hral Pellegrini od začiatku na tento sentiment, možno, že by mal šancu poraziť Roberta Fica. Ale keď sa mu bude stále tváriť iba ako ten ten malý pele, ktorý dobieha veľkého roba a snaží sa ale nejde mu to, tak presne skončí. Ako Ficova dvojka, ako taký prílepok, ktorý potom Fico buď láskavo vezme do koalície, alebo keď ho nebude potrebovať s takou obrovskou chuťou ho odkopne. To si užije zo všetkého najviac. Lebo veď to sú ľudia z ktorých on má pocit, že ho zradili svojho Isté, času. Veď on aj On ich nemá, vrát, prečo mať rád? Oni mi opovrhuje dokonca. Ano. Že niektorých ľudí nenávidí, ale hentý mi, podľa mňa, opovrhuje. Súhlasujem. Z viacerých dôvodov. Pokiaľ ide o toho Pellegriniho, ja, ja, som tak návažka, že v niečom aj súhlasím, aj nie, takže to skúsim povedať inak. Pôjde keby si sa rozprával s ľuďmi z jeho strany, alebo priamo s ním, tak by ti povedal, že aha, takže my sa nemáme radikalizovať, že my sa máme da dať najavo odpútanie od Roberta Fica. Ale veď my sme to robili, my sme to tak urobili, sme to poprvé už tým, že sme od neho odišli, to je tak pomerne zrejme odpútanie sa od Roberta Fica. A napríklad v uplynulých mesiacoch sme sa snažili zastávať naozaj že rozumné stanoviska, umiernené, aj sme dávali najavo, že, že my tu za jednu agresívnu reakčnú retoriku Roberta Fica odmietame a navrhujeme to takýmto umierdenejším spôsobom. No a vtedy nám tie preferencie z tých našich dlhodobých 20% spadli niekde medzi 16, 15 a 14. Takže viete čo, ďakujeme vám za vaše rady, ale proste ono to nefunguje. A, a to, že, že my sa snažíme odputávať, ale, ale veď vy, lebo oni by sa podľa mňa na mediálnu scénu pozerali ako na, na nejaký jeden celok, zvlášť na, na tú časť, kde pôsobíme my. A vy nám ale aj tak nasadzujete stále tú psiu, akože smeráckú hlavu, hej, že my môžeme rozprávať bársčo, ale proste furt pre vás nebudeme akože dosť dobrí a pre vašich voličov v tom vašom spektre, tak viete čo, my sa vám na to môžeme vykašľať, lebo proste od vás nedostaneme nič a ešte nás kopnú do zadku tí naši, akože, že ľavicovejší alebo radikálnejší voliči, tak radšej proste pôjdeme za nimi, kde máme šancu niečo získať, než tu, na kde vidíme, že to jednoducho nefunguje. A to ja nehovorím, že, že to takto je, ale podľa mňa nejaká časť v tom hlase takto uvažuje, takto aj čítam to ich správenie v uplynulom napríklad týždni, lebo okrem tej pšenice máme ešte jeden pekný príklad. Ja si tiež myslím, že oni sú presne chudáci takýto simplexní a že preto nemajú veľmi veľkú šancu a že ten smer naozaj svojho času ťahal Robert Fico sám, lebo tento potenciál, ktorý vidíš okolo Petra Pelegrini, on nestačí na... Tí ľudia nemajú naviac, pomenujeme to takto, lebo oni mali tri roky na to, aby si vybudovali nový imič a <kým> oni nedokážu zhodnotiť ani to, že oni si predsa teraz nie, nie teraz, dávno sa mali rozhodnúť, že o ktorý typ voliča stoja. O ten, ktorý chce ísť že do Ruska alebo o ten, ktorý chce ísť do Bruselu. To myslím, že aj dávali, že pomerne jasne najavo, že o ten, ktorý chce ísť do Bruselu. A teraz otáčajú, lebo, lebo ho nevedeli osloviť, lebo, lebo nevedeli sa jasne vyhraniť. Nevedeli sa jasne vyhraniť počas covidu, nevedeli sa úplne jasne vymedziť počas vojny. Nikdy nezaujímali úplne jednoznačné stanoviska. Stále to bolo presne to vajatavé. Trošku. Aj by som chcel zjesť koláčik, aj si nechať koláčik. No to ako si nejde. Oni neporozumeli tomu, že v okamihu, keď sa od toho Roberta Fica odpútali a naozaj, že veľká časť Ficovho elektorátu odišla s nimi. Mo možno nepochopili to, že podľa mňa Robert Ficov odjakživa vedel, že jeho elektorát nie je hodnotovo nijak zvlášť homogénny. Aj, aj to bol taký mýtus, vieš, že smer môžu voliť iba úplní trpáci nev nevzdelaných hlúpi niekde z najzaostalejších a najzastrčenejších dedín, čo jednoducho nie je pravda. Samozrejme, že nie. Smer volili vysokoškolsky vzdelaní ľudia v mestách napríklad, a nie v malom podiele. Robert Fico vie, že nemá úplne homogénny elektorát. Peter Pelegrino to podľa mňa dodnes neprišiel, že on nepochopil, že časť toho elektorátu si môže nechať, časti sa musí zbaviť a musí ho nahradiť nejakým iným, a veď on mohol kompletne vybrať Matoviča, Sasku, progresívcov, kde koho. A on to ani neskúsil. On na to nemal odvahu. On iba tak lebo jemu fungovalo to isté, čo si myslí aj v progresívnom Slovensku, že im to bude fungovať až do volieb, že keď, keď toho veľa nerozprával, iba sa usmieval, ale len sa tak sem tam niekde ukázal, ale nič nepovedal, tak vtedy mu to fungovalo najlepšie. Títo ľudia ako keby nechápali, že toto funguje do okamihu, kým nezačne naozaj na politická kampaň a potom s tým skrachuješ. Rozmýšľam, s ktorou poznámkou začnem. Dneska už podľa mňa Robert Fitch, k tomu, štatist, k tomu že aký mal a má elektorát Robert Fico, samozrejme, že keď mal 30 až 40%, tak tú stranu, akože to už štatisticky, ty musíš mať voličov všade, to sa na, na, naozaj nedá, keď máš takú masívnu podporu. Dnes, keď má tých, záleží aj kto, kedy, ako meria, ale povedzme, že 15 až 20, alebo niečo málo na 20, a a špecificky, keď sa takýmto spôsobom radikalizuješ, ako to urobil Robert Fico, dnes už je podľa mňa ten elektorát oveľa, oveľa homogénejší ako... On, on pochopil, že musí vymeniť elektorát a aj to urobil. E, neviem, či, či vymenil, no, zúžil. No, sme sme, zmen a, zúžil, a, a, ale a urobil napral, ešte jeden hej, krok. A urobil ešte jeden krok. nabral, nabral, nabral. On, on zase zobral iným. A ja aj... Teraz už to vyzerá, že ja som tu nejaký Pelegriniho agent alebo neviem čo. Ja by som si znova vymedzil voči vo tomu, že, že, to Peter že, že, že nič nerobil a nerozprával. O, on robil a rozprával veľa. V mnohých veciach bol vajatavý, nezretelný, hej, nevedel si vybrať normálnu, jednoznačnú stranu a komunikáciu. Explicitné príklady sú naozaj COVID, očkovanie vojna na Ukrajine alebo ešte konkrétny spôsoby pomoci Ukrajine. Ta, tam súhlasím, ale on robil naozaj veľa úplne zreteľnej a rukolapnej komunikácie v tých sociálnych témach, čo, čo on a, asi aj rozumne si berie, že, že toto je to dedičstvo, na ktorom on má stavať na, na tých povestných chlebových témach, hej, že dajte dôchodcom hentolko a hentým hen toľko to, aj chodí s tými zákonmi, predkladá to akurát to ani bohovi vlastne nikoho nezaujíma. To je to je ako, že... Teraz neviem, že... či to napríklad, že robí zle, alebo proste, že, že, že je taký nejaký nezaujímavý, že to vlastne nikoho nezaujíma. Alebo... alebo trpí nepriazňou médií, že to proste, alebo že, že nie je taký sexy, poviem. Hej, vieš, že keď Fico s niečím príde, vlastne s čímkoľvek, to naozaj, že máš plné štáby a, a väčšinou to má akože veľké mediálne pokrytie, aj ľudia na to klikajú, či už väčšinou z, z takých tých dôvodov, že nie je im sympatický Robert Fico, ale je, je to proste ťahák mediálny a vo verejnej debate. Ješ to pri tom Pelegriním, to proste z nejakého dôvodu to nefunguje. Najrúkolapnejší príklad je proste... Uh, pre mňa komunikácia a kampaň k referendu, ktorú si nechal že úplne ukradnúť Robertom Ficom. Tam podľa mňa z časti je to aj nešikovnosťou jeho, ale... Toto je to je jeho vajatavosť. On podľa mňa, on, on nemal gúráž dotiahnuť tie veci do konca a preto si to nechal ukradnúť od Roberta Fica. Je to možné. No, každopádne je v ťažkostiach a to, že ak sa to snaží kompenzovať tou radikalizáciou alebo úkrokom naspäť, ani, ani, nie že naspäť, úkrokom k tomu novému smeru, ale, ale pod novým smerom mám na mysli ten reakčný s Robertom Ficom na čela. Bola taká mikrokauzička, neviem koľko z diváčok a poslucháčok ju zachytilo za ten týždeň, keď oni majú medzi poslancami istého Petra Kmeca, Peter sa volá však, ktorý je akože zahraničným tajomníkom a on bol na jednej diskusi, na nejakom think tanku alebo proste nie, nie, niečo podobné, myslím, že pán uh, politolog Lenč to moderoval, kde bol aj s hm, pomôž mi uh, ja neviem, ba Tomášom viem, Baláškom to a, a Jurajom Krupom Lange. a Jurajom Krupom kde sa tak nejak akože, on, napríklad tam Pán Kmec tam nepovedal nič, akože svetoborné, alebo že, že by nejako menil kurz. Hovoril naozaj, že úplne mainstreamové veci z hľadiska slovenskej zahraničnej politiky, že proste ten kurz je jednoznačný, akože ekonomicko, neviem aký, na, na Brusel respektíve Berlín a, a ten bezpečnostný na Spojené štáty. Aj tam, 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 tam ani nemáš čo vymyslieť. Je, akože, je taká malá násobilka, že naozaj aj pomalší člen smeru to v skutočnosti e, chápe. A, a tak nejak tam skonštatovali, teda, že v týchto veciach sa na 95% zhodnú. Čo nejaká mladá dáma, ne neviem, z akých štruktúr, smeru použila na to, aby proste zostrihala nejaké videjko, ktoré použila ako dôkaz, že teda už tu je na stole temná koalícia SAS, PS a, a hlasu. A proste v tom hlase sa tak zosypali, že naozaj obratom to bolo... Ja ne neviem, že, či do niekoľkých minút, ale do niekoľkých hodín určite sa hneď ozval pán Kmec, ktorý akože rezignoval na svoju funkciu zahraničného tajomníka, čo asi nie je najväčšia funkcia na svete, ale ten politický odkaz je, je zrejmý. Hej, že, že po, pochybil som a tu si na hlavu sypim, sypem za také väčšie vedro popola. Bol za to pochválený Petrom Pelegrínim, čo vidíš, že v akej sú oni proste že strašne krutej defenzíve, že oni sa zliaknú úplne takejto bezvýznamnej veci v skutočnosti. Uh, ale hlavne čoho sa zľakli. Mne ide o to, že oni sa zľakli obvinenia, že by... Boli prozápadní. Že, ne, počkaj, obvinenia, že by mohli skončiť v jednej koalícii s progresívnym Slovenskom a s kým teda oni plánujú ísť do koalície s Robertom Ficom, lebo potom je úplne zbytočné voliť Petra Pellegriniho, potom to dám originálu, nie? Keď to povieš Ke, takto, Keď chcem áno. vidieť koalíciu hlas, smer, nemá zmysel voliť hlas žiaden. Vtedy má zmysel voliť smer. Pokiaľ chcem vidieť, že je mi jasné, že hlas bude musieť byť súčasťou akejkoľvek budúcej koalície, ktorá neobsahuje smer a nech by dopladli tie voľby, že úplne najlepšie, ako sa len hypoteticky dá, čo si nemyslím, že, dá to, že ešte sa stanú nejaké zázraky a nejaké nepredvídateľné udalosti, ktoré veľmi pomôžu veci. Matematika nepustí, ten hlas tam bude musieť byť tak má zmysel voliť hlas, keď rátam s tým, že by mohol byť v koalícii s niečím, čo dajme tomu, že udrží Slovensko presne v tej línii, o ktorej hovoril Peter Kmec, že zostanem, že, teda, že sme súčasťou Európskej únie a NATO a že by sme chceli žiť západným spôsobom života, ani rúským spôsobom života. Že oni, a o tomto hovorím celý čas, že oni, oni v tom hlase naozaj ako s prepáčením, keby tam mal niekto 5 deka mozgu v hlave, toto nie je jadrová fyzika, toto si predsa musia vedieť zrátať, že oni namiesto toho, aby zbierali voličov z obidvoch strán barikády, tak vyháňajú voličov z obidvoch strán barikády. To je úplne úžasné. Mne sa, to, mne sa to páči vlastne, lebo ani tam nemám žiadne žetóny, čiže to je tak, že, že sedíš s nohami na stole, máš na nejaké čipsy alebo slané oriešky a zabávaš sa. No to je úplne jasný politický signál, že my nechceme, aby nás spájali s našimi jedinými budúcimi koali potenciálnymi koaličnými partnermi, ktorí by dávali zmysel tomu, aby volil niekto nás na miesto FICA. Skúsim to rozmotať. Takto, my veď v tej prvej časti sme sa rozprávali o tom, že máme vážne pochybnosti alebo pri najmenšom, ty si to formuloval jednoznačne, že máš vážne pochybnosti o výsledku progresívneho Slovenska alebo môžeme asi o SAS pochybovať rovnako, čiže hovoriť, že, že ak má vzniknúť vláda bez smeru, nevyhnutne tam musí byť silná SAS a PS, Veď možno nie. Hej? Že možno áno, ako keby že rátaš s tým, že asi aj, ale, ale môže to byť hypoteticky aj niečo iné. Čiže preto aj veď hlas nehovorí, že, že s kým chce alebo nechce robiť koalíciu, okrem e, vlastne Igora Matoviča, čo, čo mu rozumieme, ale inak hovoria to, čo hovoril vždy Smer a, a v zásade asi rozumne, že počkajme si na voľby, uvidíme, akože na, my sa svojimi hodnotami, vyjadreniami, preferenciami budeme snažiť voličom dávať najavo, čo bude akože náš, aby rozumeli tomu, čo bude náš budúci scenár, ale to proste uvidíme, čo bude ďalej. Ale na druhej strane oni vedia, že pre mnohých ich voličov, ktorých ani niečo zdedili, ale prevzali si zo smeru, je samozrejme táto koalícia extrémne toxická a okrem samotného Oľanov a Igora Matoviča sú tam toxické predovšetkým... SAS a PS sú vnímaní ako taký, no a až príliš akože eurohujeri a tak, hej, keď, keď, to takto poviem. Čiže oni preto sa snažia dávať najavo, že, že od toho proste my ideme, akože, že uvidíme, čo bude. Podľa mňa, áno, súhlasím s tebou, že bola dramatická chyba zareagovať takto z panikárene, keď môžeš naozaj povedať, ale veď my rovnako ako vo vzťahu k smeru, nehovoríme nič ani k SAS a ani k progresívnemu Slovensku. Uvidíme po voľbách, kto bude aký silný, kto bude trvať na čom, na, na presadzovaní čoho. To napríklad je, je dôležité, alebo malo by byť dôležité pri rokovaní o, o, o koaličnom výsledku. No ale keď sa takto zľakneš, tak ty máš naozaj ešte o jeden dôvod menej dávať to tomu Pe Petrovi Pellegrinimu. Keď vidíš, že on, je, on vlastne urobí všetko, čo si zažiada Robert Fico. Aspoň na teraz to tak vyzerá. Áno, vlastne len pokračuje v tom, čo robil počas celej svojej politickej kariéry. No, trochu inými prostriedkami, ale v nejakej miere áno. Je to, je to hrozná politická impotencia, naozaj podľa mňa neschopnosť primerane reagovať, čítať situáciu, prispôsobovať sa zmeneným podmienkam. Ale to, to je práve to, že tu máš presne dve strany, že HLAS a progresívne Slovensko, ktoré keby mali odvahu začať nahlas hovoriť možno... Ja dúfam, že to, čo si naozaj myslia a, a veľmi zretelne a jasne, že napríklad to progresívne Slovensko, keby konečne bolo schopné povedať, že my sme ľavicová strana v zásade. Lebo to oni, oni z tohto majú fóbiu, panickú hrozu povedať. Lebo slovenskí občania z toho majú fóbiu, alebo tá časť, kde, kde vlastne asi je, majú väčšinu ešte hlasov. To, to sa tak používa. Ja si myslím, že to je moja generácia, ktorá mala veľmi dlho v hlavách spojené, že ľavica rovná sa bolševik, stalinizmus, aj. stalinizmus. Medzi tým už tí premýšľavejší aj v mojej generácii pochopili, že to, čo my sme tu považovali tak dlho za pravicové hodnoty, že presne, že občianské práva, slobody a práva menšín, že to, to sú vlastne výdobitky súčasného západného sveta, ktorý nie tak veľmi dávno, niekedy že v 70. rokoch minulého storočia, vybojovala európska ľavica, nie pravica. Že, že to bol nejaký proces, ktorý nezačal tak veľmi dávno a naozaj je zásluhou ľavicových politických síl v Európe, nie pravicových a že tá európska moderná ľavica znamená naozaj niečo úplne iné ako znamenala komunistická strana Československa a myslím si, že mladí ľudia v tomto majú oveľa jasnejšie a celkom inak to vnímajú a oni už vlastne na to ľavica, pravica ani veľmi nepočujú že prvovoličov toto podľa mňa nemôže zaujímať vôbec to neviem, dávno som nevidel prvá voliča, musím povedať, že keby som chodil na nejaké fokusové skupiny alebo do krčiem, kam chodievajú gymnazisti a gymnazistky, tak možno by som bol v tom edukovanejší, ale žiaľ. A na Slovensku momentálne, kde máš silné sentimenty ešte aj za starým režimom v nejakej časti elektorátu, možno preto, lebo naozaj tu ľudia si pamätajú, že to bola nejaká stabilita, a u nás toto naozaj funguje, že radšej sa chceme mať predvídateľným spôsobom stabilne horšie, ako čeliť neistej budúcnosti, aj možno s nejakými benefitmi a s nejakou vyššou životnou úrovňou. Ne, neviem. Ja si každopádne myslím, že keď je nejaká strana zo svojej podstaty, tak akože viac doľava, tak by to mala normálne náhlas férovo povedať a pokúšať sa s týmito kartami hrať a vysvetľovať ľuďom náhlas, že toto sú naše ľavicové hodnoty a týmto spôsobom to chceme robiť. Pre mňa je naozaj, ty, ty hovoríš, že progresívne Slovensko je veľmi jasne čitateľné v nejakých svojich hodnotových nastaveniach. Ja nie som si istý, že úplne vo všetkom a do dôsledkov. Ja, ja, sám neviem úplne, že čo za agendu by oni presadzovali a že do aké miery by sa mi páčilo, keby, keby boli pri moci. Povedzme to takto. A Peter Pellegrin je v tomto ale že násobne zúfalejší. Ale to sa už len budeme opakovať. Že on sa prosto nevie rozhodnúť, že ktorú časť toho elektorátu si chce nechať a ktorú časť chce nahradiť iným elektorátom. Alebo možno si naozaj myslí, že chce vybrať elektorát Robertovi Ficovi, že jemu chce ukradnúť voličov a potom je ale potom si zaslúži ísť na smetisko politických dejín, lebo sú hlúposti, za ktoré sa má platiť najvyšší trest. Ja, ja si nemyslím, že on by mal ambíciu vykradnúť elektorát Robertovi Ficovi. On má ambíciu, aby Robert Fico nevykradol zvyšok jeho, jeho elektorátu, si myslím. A chcel som jednu opravu urobiť, ja som tak medzi rečou spomenul, že, že Pelegrini urobí všetko, čo od neho Fico chce. To by som krivdil, to robieval, áno, vtedy, keď bol jeho ako to povedať, politický, pravá ruka, podri podriadený ja je pekné že on nebol nikdy jeho pravou rukou. Ako no. Peter Pellegrini nemá úplne že dominantné postavenie. To bez pochyby, máš, máš pravdu. Lepšie je to slovo podriadený, síce vo vysokých funkciách, ja ale, ale rúší, bez keď ho teraz spomínajú, že korunný princ Smeru, lebo to on mňa nikdy nebol. A, takže to vtedy robil, že všetko, čo od neho Robert Fico chcel, možno mu to aj nehovoril priamo, ale cez dvoch prostredníkov, lebo ako vravíš, on tým korunným princom v skutočnosti Ja si pamätám, ako nebo... ho vyberali vtedy, keď Robert Fico musel odstúpiť, že pekná Prepač, to papuňa... dopoviem, naozaj posledná vec som chcel uh, povedať, že uh, a teraz robí ani nie, že to, čo od neho Robert Fico chce, ale keď vidí, že Robert Fico niečo veľmi nechce, tak on sa toho akože rýchlo vyl akože kost, uh, ako pes, keď má nejakú kosť v ústa a ty na neho strašne kniž, tak on ju proste tak zahodí a odbehne, takže tak, takto nejako mi to vyzerá. To je pekný živý obraz. Ja si len spomínam, ako ho vyberali v tom smere, keď potrebovali rýchlo niekoho, kto napraví alebo nejakým spôsobom zminimalizuje škody, alebo aspoň zabrzdí ten hrozný pád na hubu, ktorý prišiel po vražde Jana a Martiny a oni ho vyberali doslova so zdôvodením, že pekná papuľa to bude fungovať, on má tie jamky v líčkach, bude sa úsmievať a ľudia majú radi pekné ksichty, tak tam dáme Peleho, lebo on je pekná papuľa a ľudia zabudnú na to, aký je ten smer hnusný. A on to do nejakej miery naozaj fungovalo. Ja som na to fascinovane pozeral, že ľudia to žerú, ale to nebolo, že oni si v smere povedali, že Peter Pellegrini je ten politický génius, korunný princ, ktorého tam teraz posadíme na miesto Roberta Fica a on to tu zachráni. Oni, oni ho tam dávali naozaj ako niekoho, koho si tam nikto vo vnútri nejak zvlášť nevážil. Iba sa im zdalo, že to bude doslova, že dobrý obraz. že akože marketingový produkt. Obal. Je pekný. Ja, ja som tam vtedy nebol. Na, na tomto asi ale nie je dôvod mať rozpor, veď naozaj Peter Pellegrini, to si pamätáme, že tam nebol proste žiaden hráč. To možno, že najrukolapnejšie to je vidno na tom, že keď sa vrátime do roku 2014, keď boli prezidentské voľby a kandidoval Robert Fico a niektorí si ľudia si mysleli, na čele s Robertom Ficom, že to zaručenie vyhrá, tak sa logicky spustili úvahy o jeho nástupcovi na čele strany a vlády a spomínali sa, veď samozrejme prvý ti napadne Robert Kaliňák, ale aj ďalšie mená ako... Peter Kažimír sa spomínal. Kažimír, Paška. Že to, to, boli naozaj istní hráči v tej strane, ktorí proste niečo vedeli presadiť, niečo si mysleli, mali tam nejaký vplyv. Peter Pellegrini medzi nich vtedy nepatril. Nie, absolútne. On nikdy, nikdy nebol v hre ako korunný princ a tera, teraz ho týmto veľmi často mláťa po hlave na to hrozne rúši, lebo že vecne je to sprosto. To súhlasím, ale keď prižmúrim oči a chcel by som akože obhájiť to označenie korunný princ, tak je naozaj prostým faktom, že kandidoval ako volebný líder, čo nie je akože malá šarža. Môžeme rozprávať o tom, že ako sa tam dostal a z akých dôvodov a tak, ale bol to volebný líder, to je to je prostý fakt. A potom, preca, keď sa po holbách začalo uvažovať o tom, že, že z tej strany odíde, ale teda ako budú manažovať ten konflikt s Robertom Ficom, tak Robert Ficom mu ponúkol naozaj, aby bol predsedom strany. Síce s takou úpravou stanov, aby si veľkú časť, alebo aspoň právo veta, alebo no jednoducho, aby mal páky na tú stranu Robert Fico, že by si nechal, ale teda pri najmenšom nominálnym predsedom by bol Peter Pellegrini, čo zase dá sa v nejakej miere označiť, že, že si teda v postavení korunného princa, akurát nie takého princa, ktorý sa stane teda potom tým naozaj hegemónom, ktorý rozhoduje, ale skôr v úlohe, že, že staneš sa síce akože panovníkom, ale v skutočnosti za teba vláde nejaký regent, hej, že, že ty nebudeš ten naozaj istný e, Peter I veľký, ale taký Peťko malý, hej, za ktorého zatiaľ vládne regent a Boh vie, dokedy bude trvať zatiaľ. Ja si myslím, že Peter Pellegrini sa Robertovi Ficovi prihodil a ponešťastil úplne rovnakým, alebo nie úplne, ale že veľmi podobným spôsobom ako kedysi sa prihodila a ponešťastila Iveta Radičova, Mikulášovi, Zurindovi, že jednoducho sa e, sériou rôznych náhod objaví niekto, kto je pre verejnosť oveľa priateľnejší a príťažlivejší ako si ty, ale ty, ty vieš, že to je tvoja strana. A keď nemá byť tvoja, tak nebude ničia a už vôbec nie toho, toho náhodného ksichtu, ktorý sa ti prihodil niekde po ceste a, a teba nezaujíma, že pre ľudí je príťažlivejší, hlavne ty poznáš jeho reálne schopnosti a Ty si môžeš nielen myslieť, ty môžeš objektívne vedieť, že ten človek na to nemá, aby riadil tú stranu. A vynára sa otázka, že keďže sa Peter Pellegrini svojho času v tom smere Robertovi Ficovi týmto spôsobom prihodil a potom odišiel v podstate so špičkami smeru, to, toho Roberta Fica šplechli cez palubu všetci tí veľkí hráči, ktorí tam boli, asi okrem Teraz Roberta myslím. Kaliňáka špičky politické, alebo špičky ako keby hospodárske? E, to sa dá v smere oddeliť? Tak máš tie hospodárske akože v pozadí a, a tie politické sú tie tváre, ktoré... E, vlastne zo smeru zostal iba Robert Fico s Robertom Kaliňákom a potom s nejakými úplne naozaj druho-treťotriednými ľuďmi zo strany, ktorí... Do dnes máš problém si zapamätať mená ľudí, ktorí okolo neho stoja. A... Otázka je, že keď sa teda... Le, le, lebo hlas je vlastne naozaj ten, ten, bývalý smer minus Fico a že keď tam bol Peter Pellegrini naozaj v, v zásade, v zásade ten takmer nikto, ten niehráč, he, nie je hráč. niekto koho len tak niekde použili občas, keď bolo treba. A on im, on im, zostal na krku ako šéf, lebo, lebo už to tak zostalo v tom nastavení, že myslíš si, že jeho vlastne v tom hlase vo vnútri že ako ho tam vlastne berú? Stále pekná papuľa? To si nemyslím. Podľa mňa tam on je naozaj... Je naozaj šéf? ak, nie, ak nie samovládca, tak bez pochyby tam má dôležité a významné slovo. Toto, to, to postavenie je radikálne iné ako v smere. Akurát ma zaujalo, hoci je to taká okrajová téma, ale keď si teda povedal, že, že odchádzali s Petrom Pelegrínim nejak všetci ľudia a potom už tam Ficovi takmer nikto nezostal. To podľa mňa nie je celkom pravda, lebo z tých výrazných tvári, teda okrem samotného Pe Pelegrínyho, tak môžem ako tak uznať Petra Žigu, ako tak môžem uznať Erika Tomáša, ale inak vlastne neviem, že, že kto tam bol, taký akože etablovaný smerák. Je aj pravda, že v smere potom toho už veľa nezostalo, ale to má viaceré dôvody, že... Robert Kaliňák vlastne sa rozhodol odísť z politiky, ona nekandidoval v tých posledných voľbách. Pavol Paška, te, ten zomrel, iný typ politického odchodu Petra Kažemíra vyexpedoval do Národnej banky Slovenska, potom také akože nižšie kádre ako Mamojka, Lášáková, hej, tých poslal na ústavný súd. Čiže podľa mňa aj z týchto dôvodov to tam v tom smere vyzerá tak strašne vyprázdnenie. Nie celkom z tých dôvodov, že, že Peter Pellegrini by zo so sebou pohodnášal nejaké kádre o tých ja si myslím, čo môžem čo čo môžem tom stojí viac ľudí ako iba... Kažimíra, Tomáš, je pretože... Sáková a x ďalších ľudí, takých tých, ktorých si naozaj že notoricky poznal, že vedel si, že, že sú niekde tam v tej strane. Ale my vieme, že vtedy Roberta Ficoš, Ficoš plechlo cez palubu presne aj jeho hospodárske pozadie, ano, ano. ktoré si tiež zobral Peter Pellegrini do značnej miery a je sranda, že napriek tomu mu je to vlastne na nič. Tak je to, to, to ťažké. To je také desivé. Že? Ah. Dobre, my sme volá, kedy mlátili Roberta Fica po hlave tým, že má to svoje oligarchické pozadie. Ale tí oligarchovia chcú byť oligarchovia na slovenský spôsob, nie na rúsky. Lebo rúsky spôsob je, že keď si oligarcha, tak slúžiš vládcovi a keď sa vládcovi znepáčiš, tak si skončil. To by oni nechceli. Ale dnes Robert Fico nemá žiadne oligarchické pozadie. On, to, toto je on sám za seba podľa mňa nikdy nebol autentickejší ako teraz. Te, teraz možno hovorí veci, ktoré sú najbližšie k tomu, čo si on skutočne myslí, čo, čo sú jeho vnútorné hodnoty. A on sa dnes môže na nejakých oligarchov vykašľať. Keď tu bude on rozdávať karty, tak to bude tak ako v Moskve. Že... Tu som ešte opatrnejší. To, to, aj ve, sme sa o tom veľmi mali. tvrdo im šľapne na krk, bude mať na to prostriedky a on už od nich dnes nie je závislý. To som sa povedať, že neviem, že do akej miery na to bude mať prostriedky, ale už sme sa o tom rozprávali aj minule, to, to, to ešte na to bude priestor. Už sa by zdá, že to sme tomu dali aj, aj že dosť času, tak by som na takú trochu veselšiu, možno pre niekoho okrajovejšiu tému, ale ona môže mať v skutočnosti dokonca takmer zásadný vplyv po voľbách. Totiž sa nám SNS, ktorú sme tiež úspešne pochovávali aj s Andrejom Dankom, toto to, to, si napríklad ja osobne pamätám, že som sa tohto dopustil, keď totiž Andrej Danko po voľbách, po tom, čo sa SNS úplne jednoznačne nedostala do parlamentu, pôvodne slúbil, že odíde z politiky a všetko samozrejme potom si to rozmyslel, tak ho tam zvolili znova za predsedu, ho potvrdili tak ja som sa vtedy nádejal, že naozaj s takýmto materiálom máme od tej strany proste konečne pokoj, prinajmenšom na, na ďalšie volebné obdobie. A možno som sa mýlil, lebo naozaj ten výkon dosluhujúcej koalície bol natoľko skvostný, že im sa podarilo v nejakej miere rehabilitovať aj SNS. Tá sa proste pohybuje niekde okolo 4% súčasnosti v prieskumoch, čo samozrejme na vstup nestačí, ale už je to také, že keď sa niečo ešte trochu zlepší, tak by to mohlo výsť. A o to sa pokúšajú, a ak som dobre pochopil, už je viac menej definitívna tá dohoda s Tarabovcami. To znamená ten ten Tomáš Taraba, Jak sa volá tá život? Tá strana nejaký nejaký ú život to... ani a... Tarabovci. To, to do, do, povedam, Tarabovci stačí. stačí úplne. Ta no, Taraba plus Kufa a tak, takže ničím nie je tá strana lepšie definovaná ako tými menami, že Taraba Kufa. A a zdá sa že možno dokonca aj z Romanovú Tabák. T to je skôr akože, také vtipné, ja som veľmi skeptický v tom, koľkých voličov je nositeľka romana Tabák, ale, ale je zábavné predstaviť si ju v jednej strane alebo na jednej kandidátke s Andrejom Dankom. O niečo vážnejšie sú tí tarabovci. My nevieme, či na seba viažú 10 alebo 30 tisíc hlasov. Podľa mňa niekde medzi tým. Môže... Netrúfam si ani odhadnúť. To sa môže meniť, podľa mňa, aj tým, že koľko je iných radikálov, ich typu v iných stranách s lepšími šancami na vstup do politiky. Pokiaľ budú mať takí, tí, že tvrdí kresťanisti, taký že ten echt katolíban, keď budú mať pocit, že ich záujme nereprezentuje nikto iný, tak to, mňa môže urobiť zaujímavý výsledok. No, oni podľa mňa majú špecifických voličov, ktorí nie sú až takí prelietaví. Však nejakí samozrejme sú takí, ktorí si vyberajú, že či radšej posledného kryžiaka, alebo sa im zdá nejaké radikálnejšie krídlo v KDH aj akože priateľné, alebo zase to hodia nejakému voľnému radikálovi z Oľano. Ja si myslím, že posledný krížiak je dôkladne skompromitovaný pre každého slušného katolíbanca tým, kde v tomto okamihu je, čo v tomto okamihu robí, akým spôsobom. A hlavne to, že v akej partii sa ocitol. Lebo veď teraz on je tam. Je, je pri moci a nepodarilo sa mu urobiť jeden dobrý nacistický zákon. Nepodarilo sa mu, že zaviesť inkvizíciu alebo inkvizičné súdy nikoho neupálili na hranici. On, on vlastne on v tomto katolíbanskom smere úplne zle trošku sa pokúša, že na, po tej rasistickej linke, že teraz šliapol Rómom na krk, povedzme tým rušením aktivačných dám, že bude dávať najavo, že keby som ja mohol, ako my by sme ich neintegrovali, oni by tu proste neboli. Ale to nebude stačiť to pripúšťam. A on ale... bol pri moci a nedokázal naozaj presadiť jednu čist, peknú čistú fašistickú alebo nacistickú myšlienku. Čiže on v tomto smere zlíhal. A nemyslím si, že ho niekto bude brať vážne. KDH je brané ako také bez chuti, bez farby, veľmi vlážne, takéto Vni... vnímajú ich aj radikáli, tak ako ich vn... vlastne vnímajú tí normálni umiernení kresťania, že to sú takí, no majú snahu byť naozaj tou európskou kresťanskou demokraciou, ktorá je konzervatívna, myslím, ja, okay. <laughs> ale zároveň je úplne príčetná, že nechce tu návrat do stredoveku a, a pálenie čarodejníc. Čiže na, na, na čo by týmto ľuďom. Boli? Pre nich, podľa mňa, že najúveriteľnejší a najpríťažlivejší sú práve takéto typy ako Kufa, Taraba, Čepček a podobný. Otázka je, že aký je ich podiel v elektoráte a že nakoľko bude práve tento faktor rozhodujúci v tých najbližších voľbách, že či toto bude rozhodujúca téma tých voľia, by som sa dlho bál, že áno, teraz si to myslím stále menej. Čiže oni budú k tomu to musieť pridať, že veľmi ešte nejaké radikálne proruské a protiukrajinské postoje a, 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 S čím a oni a nebudú mať problémy. len. Len v tom je zase oveľa uveriteľnejšie a autentickejšie Robert Fico. Hej, ale ten tam zasa nemá aj túto fundamentalistickú linku. Vie, že ty potrebuješ taký nejaký správny mix. V tomto napríklad je podľa mňa pre, pre SNS starabom viac konkurentom napríklad Republika, než Robert Fico. Aj keď už sa baví, už sme naozaj na takom trojuholníku, ktorý sa nejako, že, že prelínajú sa, sa tie elektoráty. Čiže tým som chcel povedať... Že... Veľ, veľmi dobrá koalícia, ako, že kompatibilná zase treba povedať. Keby sa im podarilo preniknúť do parlamentu, že Andrejovi Dankovi s týmito ľuďmi, tak oni ako, k republike a k Robertovi Ficovi ne nepotrebujú nikoho a nemôžu mať jeden hodnotový spor medzi sebou. To vôbec, takto číselne by to na väčšinu nevychádzalo, názdávam sa, ale, Záči, už si, ale už, by si, naozaj e, znemožnil a aj teoreticky vznik nejakej akože e, e, vlastne koalície bez smeru plus mínus, vieš, lebo tam, tam už, lebo Dlho sme sa tu rozprávali o tom, že teda či ten Pellegrini je, je príliš smradlavý, alebo ešte akože znesiteľný pre lepšie Slovensko s progresívcami SAS, alebo tak. Ale keď sa tam dostane Andrej Danko, tak táto debata proste padá, lebo to ne, proste matematicky to nebude vychádzať. Že v tom hmm. okamihu, keď, keď SNS tam prinesie aspoň tých 5% hlasov, lebo veď menej tam priniesť nemôžeš. Tak, tak, vtedy je vybavené toto si proste laicky zrát, že, že, smer asi nebude mať menej ako 16% republika takých, že 8, 9 a tak. K tomu si pridátaš Andrea Dánka a proste, že máš vážny problém z, tej, akože, hm, ako to povedať, tej, tej pravice alebo niekoho, takmer isto niekto proste vypadne, že ja, ja neviem teraz presne, že, že koľko to bude v súhrne percent a kto presne to bude z tej kombinácie uh, SAS, demokrati. To nevie nikto, ale, ale najhorší scenár je, že všetci vypadnú. To, to je zase málo pravdepodobne, ale, ale je vysoko pravdepodobné, že niekto, Nevieme presne kto, ale proste tie percentá sa nejako strátia a asi proste v tom okamihu vybavení. Ja ako takto chodím pomedzi ľudí a ja, dobre, som, bol som na východe tento týždeň e, hral som sa na scenaristu a spisovateľa Rudolf Birman práve na Krúca film podľa môjho románu a písal som aj scenár tentokrát. E, a mal som možnosť sa rozprávať s rôznymi ľuďmi v rôznych bublinách. E, Podel som ich osobne e, stretnúť e, s opatom pre monštrátov, ktorý mi napríklad Farbisto rozprával o tom, ako žije... E, trojčlenná rodina zo 180 eur, teda žila, lebo teraz, keď im zobrali aktivačný príspevok, tak to bude ešte menej. A rozprával som sa s ľuďmi v komparze, takými, že veľmi rôznymi, a, a, a z x ľuďmi, lebo som tam dlho postával na ulici. Vieš, to, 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 tá filmovačka to je také, že dlhé hodiny čakáš na to, že potom sa 30 sekúnd niečo deje a potom sa zase dlhé hodiny nič nedeje. A pri mne sa ľudia prístavujú a majú tendenciu so mnou rozprávať o politike, lebo vďaka týmto podcastom ma spoznávajú. Čiže keď dlho, vyskúšaj si niekedy, že posaď sa niekde na dlhší čas na lavičku a zistíš to sám. A ja mám taký prevažný dojem, čo vo mne zostal. A ja nehovorím, že tých ľudí bolo, že 1020 alebo koľko, aby, aby to bola tá štatistická vzorka. Ale bolo ich veľa. Naozaj ich bolo veľa na to, že som tam sám bol fyzicky v nejakom priestore a oni len tak sa trúsili za mnou v rôznych intervaloch. Že na, na, na pomery toho, čo môžeš zistiť priamo v teréne, to už bolo, že pomerne veľa. Plus som mal nejakú diskusiu v Prešove, pri, pred ktorou, po, počas ktorej po nej ešte sa nejakí ľudia zastavili. Prevážne môj dojem je, že ľudia z najrôznejších názorových spektier, hodnotových spektier, s najrôznejšími problémami a preferenciami, a z veľmi odlišných sociálnych vrstiev. Všetci do jedného to isté. Ja neviem, koho by som mohol v budúcich voľbách voliť. Neviem. A nehovorí to ľudia pred každými voľbami? Alver, mm. ja, ja mám tento... Ja, ja, tento to, to, prieskum to, to, občanov má, mám nedážen, oveľa slabší, by. ja sa naozaj stretávam e, s málo kým, takže že v, to, v tomto som vyložene slabý, ale zdá sa mi, že, že tieto vieš, na Facebooku a tak tieto reči, že o tom, že, že nemám koho voliť, že boli, mňa aj pred voľbami 2020, aj 2016. A, a, a... Nehádam sa. Kvali ja, no. Kvalita je iná. Predtým to bolo takéto popindávanie, že oh, tu není poriadne koho voliť, no tak asi to dám tým, lebo však, no dobre. Teraz je to, že normálne, že vidíš na tých ľuďoch, že temné zúfalstvo, že boja sa toho, čo príde. E, v zásade sa im ne, ne, nepáči Celý, celý, na, naozaj, že vidíš autentický strach z budúcnosti a ti povieš, že ale neviem, neviem, že už som si prešiel všetkých, ktorí sú na tej scéne, nikomu z nich nedokážem dať hlas, lebo je mi jasné, že nech to hodím komukoľvek z nich, tak stále to dopadne iba zle. Toto tu predtým nebolo. Predtým to bolo také, že títo sú hajzli a tam tí kradnú a a, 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 tí sú úplní blázni. a, a, a ale Ne, nebola v tom tá hrôza z budúcnosti. Teraz je. Nehádam sa, a, a dokonca by sa mi aj ťažko argumentovalo, že, že prečo... že nemajú mať takú hrôzu z tej budúcnosti, lebo pekné veci ja tam nevidím, hoci ja si stále viem vybrať z niekoľkých strán, ktorým to tradične, proste so zavretými očami a, a, v, a v rukaviciach, lebo to nadšenie ma opustilo už dávno, ak som ho vôbec niekedy mal, ale proste vidím rozdiely v tých stranách, vieš, pri v tých úplne základných parametroch, akože orientácia na západ a že to proste není úplne vyšinutý psychopat, ktorý proste s radosťou nechá ľahnúť republiku a aby si proste nejako ulahodil svojmu egu. Asi vieme, o kom hovoríme, nebudem ho tu menovať na, na čo. Na, na ňo, nad ním nikto ani neuvažoval s no, tými ve... s ktorými som hovoril. Ja si nie som naozaj istý, že na jednej strane to je naozaj ako taká burina, že ju nevieš vykinožiť, že si myslím, že nejak preklzne do parlamentu. To ale sa obávame, ja. do no myslím si. A nie, nie som si ani úplne istý, že preklzne, ako je možné, že, že už tentokrát vyhnie celkom... Uh, to závisí od toho, že aké veľké je to, to tvrdé jadro, ktoré bude s radosťou voliť presne nejakého psychopata. Práve preto, lebo to je psychopat. Vidíš, ani som to tu nemal napísané v zozname, ale keďže som o tom dneska ráno rozmýšľal, tak, tak nejaké dve, tri veci k tomu utrúsim. On poprvé pracuje, naozaj, však môžu sa ti páčiť, nepáčiť jeho výjazdy a debaty po republike, ale to je naozaj že náročná práca, ktorá ale má nejaké plody to, to nie je náhodou, že sa rozpráva, že keď si s niekým podáš ruku tak máš voliča. Ono to neplatí celkom doslova, ale ten bezprostredný kontakt, on, on sa proste vypláca. Politici to neradi robia väčšinou, lebo je to hrozná otrava, ešte to aj stojí peniaze, je to náročné, proste tieto eventové veci ale on si proste, však on má peniazy dosť, čiže v tom, z tohto hľadiska problém nemá, zjavne aj času si vie nájsť, čiže on v tomto zmysle máka a jemu sa, nechce sa mi tomu veriť, ale zdá sa, že jemu sa podarí opäť tváriť ako opozičný politik. Že na jednej strane bude rozprávať, že čo dosiahol v tej koalícii, hej, že eur na dieťa a nejaké ďalšie svoje podobné veci, ale teraz vlastne to, ako on komunikuje o, o práci predsedu vlády, alebo aj rôznych rezortov, on sa naozaj tvári, že on s tým vlastne v skutočnosti nič nemá. Že on pôsobil, on niečo presadil, to áno, to tak trochu bol akože v tej koalícii, kým tam bol, tak sa diali dobré veci, ale teraz už s, tým, s tými zlými vecami, on nemá proste, že nič spoločné, on, Eduard Heger, akože nebol jeho človek, alebo čo, alebo ani nie je a vybavené. Že, že Toto, keď sa mu podarí, prepač, posledná veta, tak on sa zbaví tej najhoršej záťaže, to znamená tej, tých jestujúcich vlád, čo, čo je ťažko uveriteľné, ale keď sa mu to podarí, tak potom vlastne nie je celkom dôvodu, prečo by sa mu na, na tú jeho tradičnú politiku nepodarilo nalepiť znova tých jeho tradičných 7-8 hlasov. Ale my sme to všem aj predvídali, keď sa to celé dialo, keď šiel Edward Heger tam. Áno, ale mne sa tomu nechcelo stranu. veriť, že to bude úspešné. Teraz vidím... A muselo byť nevyhnutne do tých volieb. Ešte aj teraz je ďaleko a my predsa poznáme našich voličov, že vieme, ako oni fungujú, že ako majú pamäťovú kapacitu akvarínej rybičky. A ja dokonca som náchylný veriť tomu, že Igor Matovič silne povzbudzoval Eduarda Hegera, že Edo, choď do toho, choď do toho, založ to. Nie preto, lebo tu chcel hrať nejakú hru, že Edo nabere nejaké percentá, a ja naberiem nejaké percentá, a potom sa znova spojím a zase to bude jedna veľká šťastná Oľano rodina. Nie, on presne vedel, že on sa od tohto okamihu on nemá nič spoločné s touto vládou, on je vlastne opozičný politik a do času volieb sa to bude ten istý Igor Matovič, ktorého si pamätáš pred posledných volieb, že opozičný krikľúň, ktorý bude na všetkých plúč, že ako hrozne zle to robia. A teraz ešte budem môcť hovoriť, že keby ste tam boli neuchali mňa, tak toto všetko zlé by sa nebolo stalo. Poznámka k tomu, Heger, vlastne ti chcem dať zapravdu, to, ten teraz nie je, že sa vymedzujem. Nie som si istý, do akej miery to bola od Igora Mátoviča rozumová úvaha alebo, alebo inštinkt, že proste tak tomu to vyšlo ale ten výsledok je taký, ako ty vravíš, a to aj preto, že tam sa vlastne ich záujmy ako keby preťali, lebo Eduard Heger, on mal tiež záujem, neviem, či v nem autenticky vyrástol, alebo to do ňoho musel niekto zasiať, že on je taký ten naozajstný premiér a vlastne aj on sa chce odstrihnúť od Igora Matoviča a keďže chce pôsobiť ako premiér autenticky, tak potom po odstrinutí od Igora Matoviča, logicky Igor Matovič je proste opozičný poslanec, ktorý s tou vládou nič nemá. A no, na teraz to aspoň vyzerá, že ten povestný čierny Peter e, zostal v rukách Eduardovi Hegerovi, že tá jeho túžba viesť kampaň z podstu, postu predsedu vlády nebude mať také úspechy, ako si myslel. Takto on, on ju z inej, inej pozície viesť nemôže, lebo on v okamihu, keď prestane byť predsedom vlády, tak už je naozaj, že absolútne nikto a, a nebude mať ani toho 3,5 alebo 4% v priesku, čiže on ako inú možnosť v tomto nemá, ale teda, že tá stávka nebude taká, zatiaľ to tak vyzerá, taká úspešná, ako si predstavoval. Ak to aj Igorovi Matovičovi tak dobre pôjde a bude sa tak dobre prezentovať ako opozičný politik a, všetkú všetku špinu e, nechá na Eduardovi Hegerovi. Ja si tiež nemyslím, že to bude fungovať e, v takej miere, ako si to možno Igor Matovič predstavoval. napriek tomu je to e, je to vlastne skvostné. Mne, mne sa to veľmi sa to veľmi dobre zabávam a Ty si tu tak uvažoval, že či on na toto mohol prísť ako, že rozumovou úvahou mohol, lebo toto je presne tá odporná, ten odporný perfídny kalkuláš, keď ty dopredu rozmýšľaš, že ako dokážeš niekoho podraziť a urobiť mu zlé. A v tomto by som ja jeho schopnosti naozaj nepodceňoval. To vonkoncom, to, že robil Eduardovi Hegerový... hovoríš, že je bystrý ako opica a toto je presne tá bystrosť opice, ktorá už vie, ako ťa, ťa tým papekom zo zadu švacne po hlave a keď sa obzrieš, už tam bude stáť niekto iný. E, áno, ale aj to, keď už teda, no, takéto obrazce používame, aj tá, tá bystrosť, ona môže prameniť z nejakého nejakého naozaj, že inštinktu reakcie, že si niečo naučený, že, že ty nemáš dopredu, že si sadol, vyťahol hárok, začal kresliť, hej, že dokážeš byť podlý že figur... Naozaj, aj. že si... Po... Preto existuje niečo ako ako svalová pamäť. Vieš, že ja keď si po rokoch sadnem a, a, pustím si Mortal Kombat 1, nestáva sa mi to často, ale občas áno, tak proste ja, hrávam vždycky za subzera a mňa tam proste automaticky to tam skočí. Ja, ja neviem proste, jak tam zrazu hážem tie ľadové frky na konci fatality a tak, to proste na to pozeráš jak blázon, že, že, jak je to možné. No to proste máš tak zážité, proste, že ty ani vedome, ani neuvažuješ, ale to sa to proste stane. Tak toto mohol byť tiež ten prípad, čo, čo nehovorím, že bol, lenže že rozmýšľam, že do akej miery to je výsledkom intenzívnej, rozumovej strategickej úvahy Igora Matoviča alebo proste inštinktu. To môže byť samozrejme v nejakej miere aj kombinácia. E, uznávam. No, každopádne je to zábavné, je to, je to čarovné. Ja sa na tom výborne zabávam, lebo nemyslím si, že Eduard Heger by mal zostať v politike. E, dúfam, že strana demokrati sa, sa nedostane do parlamentu, lebo tam jednoducho nemá čo hľadať. E, Rovnako by bolo super, keby sa nedostal ani Igor Matovič už do parlamentu, lebo ten tam už vôbec nemá čo hľadať. Čiže to, keby sa oni takto navzájom vyautovali s nejakými výsledkami, že 4,9% a viem, tebe sa to brídí. Presne tak. Ja som s týmto úplne komfortný. Ja by som bol radšej, teda, ke, keď už si mám želať, aby sa nedostali, aby sa nedostali s 0,1% a nie zo 4,9%, lebo ja si občanov vážim a zdá sa mi, že by mali byť zastúpené ich hlasy v parlamentu. Yes nevážim občanov, ktorí hodia hlasy Gorovy Matovičovi ešte aj teraz. Veď preto chcem A, beriem ich, veď preto chcem, aby im to nehodili, vieš. Rešpektujem Trá, ich práva. To sú to moji spoluobčania, ale nevážim si ich, že ani trošku. Ba, priam by som povedal, že asi tak ako ešte v tých ostatných voľbách som hradal pochopenie pre ľudí, ktorí hodili hlasy Óľano, že racionálne, viem Chopiť, že prečo to urobili aj niektorí príčetní ľudia. Ak to teraz niekto zopakuje, ja neváham povedať, že ním budem aj pohrdať. V tomto type vyjadrení som zdržanlivejší. Pre debilitu samovražedného charakteru, nepoučiteľnosť, ako naozaj, tam, tam nemáš ospravedlnenia. Keďže sa blížime k hodine 20, alebo už sme sa aj priblížili a budeme hľadať dobrú správu teraz, tak len poslednú poznámku k tomu poviem. Nie je moja vlastná, ale keďže sa s ňou stotožňujem, tak ju poviem. Ukradol som to od jedného kamaráta, ktorý povedal, že tieto súčasné preferencie, keby sa potvrdili vo voľbách, to znamená, že Eduard Heger a jeho demokrati sa nedostanú do parlamentu a Igor Matovič so svojimi nedemokratmi sa do neho dostanú. Akokoľvek sa to môže niekomu nepáčiť a mať výhrady, bolo by to v nejakom zmysle odrazom správodlivosti. Že ten Igor Matovič je nositeľom síce zlých vecí, ale nejakých. Hej. Pracuje na nich vytrvale aj naozaj všeli, čo presadil, tiež voči tomu môže mať výhrady, ale proste je to, že niečo. Podľa mňa je to niečo odpudivé a škodlivé, ale niečo. Kdežto Eduard Heger je naozaj nech sa nikto nehnevá, neurazí. Je naozaj, že Luft proste že nič v skutočnosti. On sa dostal do funkcie, v skutočnosti dnes vidíme ústavným podvodom a ju vykonával vlastne ústavným podvodom, že si nechal diktovať od, od svojho politického chlebodarcu a, a nie autentickým nositeľom a vykonávateľom v skutočnosti ničoho okrem tej jeho akože, seba deklarovanej slušnosti a podobne. Čiže Hľadajme dobrú správu. Ja jednu mám, takú nie najlepšiu, ale pomerne dobrú. Ja by som možno nechal dobrú správu na teba, lebo ja teda trvá na to, že dobrá správa nie je správa. A aj keď je niečo pre mňa dobrá správa, prečo by to malo tešiť ľudí, ktorí nás počúvajú? Dobre, tak mám sa dve. Na nás dívajú? Jedna je, to sme si tu napísali ako tému a nedostali sme sa k tomu keby sme sa dostali, tak by sme rozobrali, že, že to nie je také rúžové, ako to vyzerá na papieri, ale vyšli včera oficiálne údaje, že slovenský deficit rozpočtový za rok 2022 všetkých to prekvapilo a šokovalo. Je len čosi máličko nad dvomi percentami, čo je naozaj nečakaný výsledok, všetky inštitúcie, aj vrátanie navrhovateľa, to znamená ministra financí, ho očakávali tak o 3% vyše. Môže za to inflácia a, a, a nie sme vonku z fiskálnych problémov, ale 2% samo o sebe je pekná správa. Tak ti poviem, že keď sme obaja pracovali v hospodárských novinách a mali sme možnosť konzultovať tieto veci s ľuďmi, ktorí im naozaj rozumeli dokázal som sa aj tešiť z tých výsledkov takýchto trebárs, ale teraz no ja normálne budem s nápetím čakať, že kedy niekto príde a povie, že my sme sa so len pomýlili, že v kalkulačke sme to zle zrátali a v skutočnosti to nie je 2 na miesto peť, ale 5 ale 5,2 alebo vieš, že, že tam vyjde nejaké ešte iné vieme určite, že to sedí, Podľa mňa to sedí. To, toto je dosť určite, to sú naozaj tie čísla ktoré preto sa zverejňujú teraz nie v polke Eduard Heger prišiel s tým číslom nie, Eduard Eger, preto sa to zverejňuje v polke lebo apríla, lebo už máš všetky údaje... Financi viem, on sa tým potom pochválil, že ozdravujú verejné financie a tak, ale, ale podľa mňa sú to e, dôvery hodné čísla. Z čoho vyplýva ďalšia dobrá správa? síce nie pre nás, ale pre poslancov parlamentu, keďže ten deficit klesol pod 3%, tak im sa úplne prestanú krátiť platy a aj vzhľadom na, na to, že stúpli nominálne platy, tak im to pekne poskočí na nejakých, aj s odmenami, teda paušálnymi náhradami okolo 6,5 až 6600 niečo eur, čo je pomerne pekné. Ja im to, to prajem. Už si to ho neužijú chudáci. Až to mi je mi pravda, to ale veď potom prídu ďalší. Som zvedavý, či, či sa toho niekto zlomyselne chytí a, a začne... O, oni vydrali tieto krásne platy pre tých, čo prídu po nich. Tak už to je. no. A posledná je trochu zlomyselná. V ruskom meste Belgorod sa vzdušnému plavidlu SU-34 podarilo nejakým spôsobom zhodiť alebo spadla proste z neho bomba. Výsledkom je taký pekný nejaký 20 niekoľko metrový kráter v meste. Nikto ma nemôže obviniť zo zlomyselnosti. Nikto na to, také tej naozaj zlomyselnosti, nikto na to nedoplatil životom. Takže len sa... Ani pilot? Ešte nie. Ten ešte nevieme. Tak ešte e za zatiaľ, nie. zatiaľ ešte nie. Ešte ho budú chvíľku múčiť, aby povedal, či to neurobil nás chvál, až potom na to doplati životom. Uvidíme. Takže takto si predstavujem, <hý> že ak už teda tí Rusi majú zhadzovať bomby, tak nech ich zhadzujú u seba Ten doma. Pilot musí byť ukrajinský agenda. Ja si myslím, že to z neho vymláťa. E, je to možné. A teraz už končím, lebo už sme podľa mňa naplnili celkom mieru. Nuž, ak sme mieru tohto týždňa naplnili, tak si nás budete musieť na budúci týždeň skúsiť zapnúť znova. To zase bude mať nejaký výjazd na opačnú stranu, ale Peter bude aj za mňa starostlivo sledovať domácu politickú situáciu a v piatok si o nej opäť pomudrujeme. Takže dovidenia a do počutia. Ja budem celý týždeň ako na jihlach.